Priatelia, práve sme donahrávali ďalší diel podcastu pre PulseZ a rozprávali sme sa o hoaxoch a rozprávali sme sa s Dávidom Puchovským a mňa by zaujímalo, Dávid, ty máš vlastne OZ-ko, hoaxy a podvody, tak ako je pre nás, pre bežných občanov, alebo čo by sme mohli urobiť na to, aby sme sa najjednoduchšie bránili proti hoaxom? No jedna taká podnikateľka Nora hovorila, že nenechajte sa, ale to je bolo moc ľahké. Tak hlavne klikajte na tých Facebookoch, skúste oklamať ten algoritmus, lebo tá druhá strana má trolie farmy, komentujú, zdieľajú, lajkujú, buďte ale aj vy takí silní, robte to relevantným médiám, relevantným osobnostiam, zdrojom, ktorým veríte, aby sa ich názory a hlavne fakty dostávali k čo najväčšiemu počtu ľudí. Ďakujem veľmi pekne a tak ako povedal David, tak klikajte aj vy a kľudne si kliknite aj na naše sociálne siete alebo na náš web. Čaute.